Ahoj. Ahoj. Dáš si smuty? Špeciálna edícia s marakujou pre zamilovaných. Nie, vďaka. Mia tu nie je? Šla domov. Pohádali ste sa? Nie, len sme diskutovali. Diskutovali? Nechce sa mi o tom baviť. Tommy, uľaví sa ti. Viem, že by som to tak nemal brať, ale prekážajú mi všetci tí chalani, ktorých Mia mala, kým sme neboli spolu. Tommy, teraz si to povedal, neboli ste spolu. Ja viem. Ale si ma tiež predsa frajerky. No áno, ale aj tak ma to nejak tankuje. A čo také Mia povedala? No, nič. Hovorí, že na tom nezáleží. Ale záleží. Ale vy ste fakt smiešný. Vy chlapi prvý tvrdíte, že vyspať sa s niekým nič neznamená a potom ste z toho hotoví, keď vám žena povie, že pred vami mala iných chlapov. Tomino, mamina má pravdu. Je to trošku taká mačistická reakcia. Akože tebe nevadilo, že mama mala pre tebou iných frajerov? Ale prosím ťa pekne, my sme spolu 25 rokov. Keby mi to prekážalo, už dávno nie sme spolu. Je jasné, že predo mnou mala dvoch, troch chalanov. Dvoch, troch? Tak štyroch, piatich? No tak si mi to povedala. No dobre, ja som hovorila o frajeroch, tak nemala som iba frajerov. Čo ty chceš povedať? No nič, lenže existujú aj iní chlapi, no frajer je niekto, s kým chodíš, lenže... Lenže? Lenže existujú aj iní muži. No, to je všetko. Čiže koľký? Ako na tom vôbec nezáleží. 7, 8, 10. No, je vidno, že ti to neprekáža. Tak ja si dám... Bolo ich viac ako 10? Ja si dám jedno smoothie s marakujou pre zamilovaných. Už ale neboli 20.